pomaličky začnú tie stresy pred zápasom, ale to je normálne ako každý zápas. Pripravoval som sa tak poctivo mesiac a pol poriadného tvrdého tréningu, takže dúfam, že to zúročím na zápase čo najlepšie. Dúfam a sľubujem, že tam nechám v tom zápase srdce a dúfam, že ma budú podporovať a silno kričať, lebo to poháňa vpred a dáva to neskutočnú silu, keď je vynikajúce publikum. Samo s tým svojím štýlom, keď bude boxovať dopredu bomby, bitka, mlatička, tak ho urobí. Keď bude vymýšľať, špekulovať a bude pozerať, že nič, tak ho neurobí. Ja mám veľmi podobný štýl jak Lukáš, hej, čiže idem dopredu, takisto nerozmýšľam, bijem, čo to ide, takže dúfam, že to vyjde. Belgičan trošku viac kope, kolena dáva, čiže na to si budem musieť dávať pozor a budem musieť tlačiť a robiť to, čo viem najlepšie. A to je čo vieš najlepšie? Ísť dopredu a bombovať. Pálo Gara ide so Šmajdom, s ktorým už asi pred 6 rokmi boxoval, porazil ho, ale ako teraz ten Šmajd a Poliak ide veľmi dobre, teraz sobotu vyhralo pások v Poľsku. Doma, je tam rodina, sú tam priatelia a sú tam ľudia, ktorí vás napríklad aj nepoznajú, ale kričia vám, pretože ste domáci, takže ten výkon sa o niečo zvýši, aj keď je na 100%. Nie, nebude to ľahký zápas. Ale verím Palovi, že ho vyhrá. So superom som približne pred 5 rokmi alebo 6 boxoval, neviem už presne kedy. Vtedy som to vyhral, pretože som ho dal v prvom kole do počítania, ale zápas odboxoval celý, je veľmi tvrdý. Borec je vlastne Thai boxer, ktorý sa pretransformoval na kickboxera. Má veľmi tvrdé nohy, veľmi dobré ruky, je veľmi komplexný, takže bude to, si myslím, že kto z koho, pretože jeden úder tam určite vojde, jednému alebo druhému. No škoda Tomáša, že nemôže boxovať, lebo je zranený. To by bol mega zápas. Ja si myslím, že by vyhral. Každý za čo si môže myslieť svoje, ale ja si to myslím tak. No teším sa hlavne na Vladov zápas. Vladov s Matúšom. Obidvaja boxovali s Pálom. Dali sme to tak nejak, že keď boxovali s ním, Pálo boxuje nižšiu váhu, oni niekde vyššiu, stretli sa, ale bolo vidno, že Pálo nevládze silovo na týchto borcov. Takže aj jeden porazil Pála, aj druhý porazil Pála, takže sú to perfektní borci a to bude to super zápas. Neviem, jak to príde pripravený, hej, to tak to povie, ten vyhrá. Nie, keď nepripravíš sa na taký zápas, tak na koho nevyhráš proste. Videl som Vláda Idraného boxovať 10-kolový zápas v boxe, či 12, keď prišiel z Portugalska, či kde to si trénoval. Prišiel tak namakaný, že je neskutočný a videl som ho boxovať aj slabšie. Takže tak. No. Tá moja taktika z väčšej časti je vždy srdce. Takže bojovať budem srdcom ako aj v iných zápasoch, tak aj teraz. Moja najsilnejšia taktika bola vždy srdce, to srdce mi zápasy vyhrávalo. Je tentokrát tam bude to srdce na 100%. Myslím si, že to bude určite. Myslím si, že bychom to nějak ukončili dřív, takže se podíváme na 5 kol krásných v kickboxu, tak se máte na co těšit. Určitě oba dva do toho dáme 100% a budeme oba připravení. Tak byl to dobrý borec a je to určitě, lebo trénuje s tou najlepšou špičkou, jako je Džingis Alazov, Igor Bugajenko, tak boxovali jsme před 2 rokmi, tak určitě se posunul oveľa vyššie, tak uvidíme. Luboš je ťažší odo mňa, takže bude pomalejší než ja. Sice je silný, neviem, tak budem sa snažiť to nejak takticky, rýchlosťou a tak bodovať a neviem, budem sa snažiť vyhrať. Podral som nejaké videá, myslím si, že je to tvrdý borec, tak uvidíme, no. Budem sa byť, no, ja neviem taktizovať, niekto hovorí, prvé kolo začnem tak, druhé kolo začnem tak, ale taktika vždy skončí, ako podal Rocky, keď dostanete prvý úder. Kľúci zo sebe vydají všechno, co v nich je, že jo. A mrzí mě teda, že není Tomáš, no teda to mě mrzí, že jo, protože to by byl jako hodně dobrý zápas s Georgem Fibichem, jo, je to škoda, no tak doufám, že v Čechách třeba, no, na příští rok. My jsme velmi rádi, že vlastně můžeme se podělat na této akci jako partnery. Simply the Best má svoju veľkú tradíciu. V Poprade myslím, ak sa nemýlim, že už je to tretí ročník. V Menery by Stars ja by som sa chcel veľmi poďakovať aj ostatným partnerom, aj sponzorom a hlavne organizátorom,
že vlastne v tejto ťažkej dobe, že tí ľudia podporujú aj tento náročný šport, aj osobitne niektorých chalanov. A za seba poviem, že všetkým chalanom, bojovníkom budem držať palce, nech sa vám darí v ringu.